Po začatí školského roka dostávajú žiaci popri učebniciach aj vzdelávací poukaz, ktorý môžu použiť na voľnočasové aktivity. Na základnej škole Ivana Bukovčana si majú možnosť vybrať z takmer 20 krúžkov. Umelecké, vzdelávacie alebo športové voľnočasové aktivity vedú na základnej škole Ivana Bukovčana poväčšine samotní učitelia. Krúžok sa otvorí najskôr v októbri, ak záujem prejaví aspoň 12 detí. Žiaci školy majú tak vo voľnom čase možnosť poznávať svoje mesto, učiť sa angličtinu, doučovať sa z matematiky či slovenčiny alebo si vybrať umeleckú tvorbu pod vedením riaditeľky Renaty Balogovej s názvom Šikulky. Grafický dizajn je v ponuke pre žiakov druhého stupňa, čiže od 5. až do 9. ročníka. No a hlavne ja by som chcela, aby sme pracovali s grafickým programom, ktorý je online a volá sa Canva. Je to taký jeden z tých základnejších, respektíve nie až takých komplikovaných grafických programov. Dajú sa v ňom vytvárať rôzne plagáty, aj iné formáty súborov, príspevky na sociálne siete a podobne, čiže si myslím, že by to mohla byť taká ponuka, ktorá by deti bavila. Aj by som chcela, aby sme si urobili napríklad vlastnú potlač na tričko, prípadne keď škola bude potrebovať niečo, aby sme im urobili, tak by sme im pomohli. A potom druhý krúžok je konverzácia v anglickom jazyku, tak tu mám pre 6-takov až 9-takov. No a tam ide hlavne o trénovanie rozprávania v tom cudzom jazyku, v tej angličtine a možno o rozšírenie slovnej zásoby. No, oni sú aj hraví, radi sa zahrajú, čiže online kvízy, no a takú zábavnejšiu, troška voľnejšiu formu. No a tretí krúžok je Akadémia veľkých diel, to je pre 8-akov až 9-akov. To je taký program, ktorý som ja nevymyslela, ale tiež som sa do neho zapojila ako vyučujúci. Je to taký koncept, ktorý je taký štýl krúžku, skôr diskusia, vždy o nejakom veľkom diele, napríklad na ukážkovej hodine sme rozoberali Malého princa a s diskusiou spoločnou sa snažíme dostať k nejakej nosnej myšlienke, tu je téma predstavivosť a potom sa rozprávame s deckami, že čo si o nej myslia, či je dôležitá, či nie je dôležitá a vlastne cez ten rok na každom z tých krúžkov by bolo nejaké jedno dielo a by sme sa o tom rozprávali. Najväčší výber majú žiaci v oblasti športu. Stolný tenis, volejbal, gymnastika, fitness či všestranná športová príprava. Pod vedením vlastne občianskeho združenia Functional Kids organizujeme už tretí rok všestrannú pohybovú prípravu detí. To je na prvý stupeň. Prvý, druhý ročník sú na B1 vo veľkej telocvični, tretí, štvrtý ročník sú na trojke vo veľkej telocvični. Tam sa vlastne zameriavame na komplexný pohybový rozvoj na základe senzitívneho obdobia. Tam si deti prechádzajú základov atletiky, gymnastiky, parkouru, loptových hier. Vlastne rozvíjame u nich koordinačné schopnosti, všetky aké sú. Potom mám na starosti ešte pre druhý stupeň sila, kondícia mládeže. To sa organizuje v posilňovni. Tamto vlastne preberáme základné pohybové vzory ako drep, výpad, príťah, tlak a rôzne skákanie, hody. Po minulý rok sme mali do 20 detí, preto tam sú aj dvaja tréneri na tej všestrane. Tam je hlavný tréner, potom je tam asistent trénera, aby sme vedeli zabezpečiť pre všetky deti takýto. My tam rozdielujeme potom na skupiny a oni pracujú. Ja ponúkam gymnastiku v nemeckom jazyku. To znamená, že je tam aj nemecký jazyk, ale samozrejme ja rozprávam po slovensky a niektoré povely, alebo teda veľa povelov hovorím po nemecky, alebo sú také zvyky, ktoré napríklad je zvykom v Nemecku si podávať ruku, keď sa ľudia stretnú. Takže my, keď začíname tréning, tak sa zdravíme halo a keď odchádzajú, tak sa zdravíme čus, aby vedeli, že teda toto je ich typický pozdrav, že sa podá ruka a povie sa ten pozdrav. Takže taký mix, ale je to určené aj pre slovenské deti samozrejme, ale mala by tam byť tá výhoda, že napočúvajú si jednoduché povely, laufen, ako bežať a podobne, skákať. A ja im to vlastne vždycky dvojjazyčne hovorím, takže to by mali si tak napočúvať, aby ten jazyk im nebol taký cudzí. Učíme sa v podstate základné veci, kotule vpred, kotule vzad, ale s dobrou technikou.
že veľmi mi záleží na tom, keďže ja pochádzam z vrcholového športu, aby tá technika bola vynikajúca. To znamená, že aj keď tie deti nebudú cvičiť, aby im tá technika zostala. To znamená, že aj keď budú väčšie, alebo aby naozaj sa si nezranili chrbát ani v budúcnosti. Čiže ja kladiem veľký dôraz na toto a učia sa tam stojky na hlave, čo je momentálne veľký problém, pretože deti majú veľmi slabé krky. Čiže kým si na to zvyknú vôbec, že stoja na hlave, takže to trvá dosť dlhý proces, nie je to také jednoduché. To už dievčatá teraz trénovali celý rok, takže už to vedia. Stojky na rukách, mlynské kola. Tie väčšie deti robia už aj saltička, to už sú takí piataci, šiestaci, robia salta, robia stojky, to si povie, že na preskoku alebo na stôl, že my to robíme na takéto dve zvýšené podložky a my oni tam skočia vlastne z trampolíny do stojky, takže takéto veci sa učia. Tuto, ako ste videli, skrčku, to sú prípravné cvičenia na skrčku, na roznožku a potom to robia aj cez kozu. Takže robíme veľmi veľa opakovanie, aby tie deti mali to zažité. Najväčšou výzvou pre vedenie školy aj trénerov športových krúžkov je manažment telocviční a športovísk, o ktorý je veľký záujem. V teplejších mesiacoch je k dispozícii nové multifunkčné ihrisko a pred 3 rokmi bola zrekonštruovaná aj školská posilňovňa. Za pomoci základnej školy aj prvej Bratislavskej akadémie, ktorá nám dala vlastne sponzorstvo na rekonštrukciu. V rámci školy sú tu vedené hodiny telesnej výchovy, ak sú rozdelené na skupiny detí. Po škole potom mávam ja ako cez občianske združenie Functional Kids mávam kondičné tréningy pre mládež. Trénujem tu aj vlastne volejbalový tím, čo je, a taktiež mávam kondičné tréningy. My aj v tomto školskom roku sme sa rozhodli teda s mojim manželom a ešte s ďalšími pomocnými trénermi ponúknuť deťom rôzne športové krúžky. Bude tam baseball pre mladšie deti, pre staršie deti, fitness pohybový krúžok pre prvákov, druhákov a treťákov a štvrtákov, floorball pre druhý stupeň a potom máme ešte tak mix športov, kde vlastne deti budú môcť vyskúšať rôzne druhy športov. Bude tam aj posilovanie s vlastnou váhou, taký tiež nie spôsob fitness, ale čo sa týka rôznych športov ako futbal, florbal, vybijana, basketbal, tak aby to bolo pre tie deti zaujímavé, aby každý ten tréning si mohli vlastne vyskúšať niečo iné, aby ich to čo najdlhšie bavilo. A kde tie krúžky budú prebiehať? Budú prebiehať v základnej škole Ivana Bukovčana 3 vo veľkej telocvični. Teraz vlastne čakáme na vyhodnotenie vzdelávacích poukazov a potom nám škola dá zoznamy detí a teda od 2. októbra, od pondelka by sme chceli začať všetky tieto krúžky trénovať. V rámci krúžkov na základnej škole môžeš jak nastúpiť aj do folklórneho súboru Grbarčieta alebo tanečného klubu Eleganza. Zoznam všetkých krúžkov a ich časové dispozície nájde rodič na webových stránkach základnej školy Ivana Bukovčana a rozhodnúť sa, ktorý krúžok dieťa bude navštevovať, môže do konca septembra. A to už bol na dnes všetko. Teším sa na vás na budúce. Dovidenia.